všetci viete, že som prišla zo Slovenska, veľmi citlivo vnímam práve takéto informácie, ako tu predo mnou zazneli, že aký je vzťah Slovenska a Slovákov v Maďarsku. Viem, že bude o tomto diskusia, ale ja by som len chcela hneď takto na margo tohto povedať, že mne vždy pomôže v tom, alebo nám pomôže, by som povedala všetko, budete so mnou súhlasiť, že vládna politika alebo vládna koncepcia, to je jedna vec, veľmi, veľmi dôležitá. Ale nám, napríklad vo zväze, alebo miestnym pobočkám, alebo miestnym súborom, hlavne pomáhajú tie miestne kontakty na miestnych úrovniach. Koľko máme dobrých družobných vzťahov, koľko máme dobrých kamarátov v divadlách, vo folklórnych súboroch, v osvetových strediskách, starostov, primátorov, učiteľov, ktorí nám veľmi, veľmi ochotne, vďačne pomáhajú bez akéhokoľvek očakávania, že sa im to bude nejako politicky, finančne, alebo neviem ako zúžitkovávať. Jednoducho je to vlastne na takom princípe toho vzájomného pochopenia sa a tej súdržnosti, že Slovák sem, tu aj Slovák tam. A ja si myslím, že toto je to, tá základná vec, ktorá aspoň mňa, ale ja si myslím, že nás všetkých, tu tak udržuje v takom, v takom optimizme, aby sme boli optimistickí, a tá bola nádej, že jednoducho niekedy nie je práve najdôležitejšie sa zameriavať na to, že čo je vládna a štátna tá politika. Skúsme z toho nášho pohľadu profitovať z toho, čo máme. A my máme veľmi dobré osobné kontakty. A to môžem hovoriť, keď sa to tak poobzerám, za každého. Od každého by som mohla povedať, že kto má na Slovensku aký kontakt, alebo na koho sa opiera, kto tam všetko bol vystupovať, alebo kde ste už všade na Slovensku boli, kto vám pri tom organizovaní pomohol. A ja si myslím, že pre tých Slovákov, ktorí tam s vami boli, toto bolo veľmi podstatné, že ten záujem toho daného kolektívu zo Slovenska a tak ďalej, lebo najbližšie túto Veňarec, viem, že Dolná Strehová, alebo Dobraniva, alebo Hrušov, to ste už ako rodina, alebo Ešaga, tam je, koľko zvate, 30 rokov s Jasenovým, že to sú úžasné veci, by som povedala, takže, a to by som mohla hovoriť o všetkým, takže základ je z toho, a hneď prídem takto, vlastne v tomto robí, toto robí aj Zväz Slovákov v Maďarsku, že u nás je práve ten jedinečný prístup, že u nás je ten, že nie sme akože spolok organizácií, hoci povedzme tá pobočka je organizácia, ale sme všetci ste zaevidovaní tam ako jedinci, ako členovia. A tým pádom je to také pre mňa, také osobnejšie, lebo je tam každý tam dá svoje meno, každý tam dá svoj nielen členský príspevok, ale aj to, ale svoj podpis, že áno, hlásim sa k tej organizácii a keď je treba, tak prevezmem za túto organizáciu alebo za seba zodpovednosť. A to je v danej situácii veľmi, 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 veľmi dôležité. A preto, kto chodí na zväzárske podujatia, vie, že sú veľmi, majú takú výbornú atmosféru. Sme tam všetci akože tak spolu, tešíme sa jeden druhému, rozumieme si, ale povieme si zároveň svoj názor. Takže v tom je ten rozdiel a na tom by som ja, keďže ten zväz bol založený strašne dávno, teda 75 rokov, 76 rok, a vlastne vzýšiel z toho, že to boli jedinci, vlastne až neskôršie, oveľa neskôršie mohli vznikať miestne pobočky vlastne. Takže tohto princípu sa budeme držať a potom, keď bude výmena vo vedení zväzu, tak možno, že sa to všetko zmení, ale momentálne o tom ja nebudem hovoriť až tak ďaleko ešte tej budúcnosti. Rok a pol ešte nie som.
Čo sa týka budúcnosti, nebudem hovoriť na šťastie, budem hovoriť aj o tom, že čo bolo vo zväze, ale hlavne ide, a toto je poslanie aj tejto konferencie, že ako si predstavujeme, alebo čo by sme hovorili o budúcnosti, lebo ako som to spomínala, najľahšie je kritizovať, to vie každý 100%, ale hľadať riešenia, respektíve tieto riešenia vedieť aj nejako naplniť, je podstatne náročnejšie. Takže o čom hovoria naše skúsenosti Zväzu Slovákov? Výsledky neprídu za rok. Teraz nám to, není tu Juraj Radianský, on nám to takto na krátku dobu povedal o tom kolegiu. Výsledok nepríde za rok, ani za dva. To viete aj všetci, ktorí vediete nejaký súbor, spolok, čokoľvek. Na to treba vytrvalosť. Ale hlavne, čo ja hovorím teraz za seba alebo za Zväz Slovákov Maďarsku, to je systémovosť. Systémovosť. A vychádzam z tých podujatí, ktoré už asi kto je tu, každý pozná spievanka veršovačky. Koľko rokov už je? Už pomaly bude 30. 30. Alebo Novohrad, my sme začali ešte v Hronci, povedzme, letné tábory. Od roku 2006 škola v prírode. A od roku 2004 slovenský Škovránok. Zastavím sa len najprv pri tom Škovránku. Keď sme začínali tie prehliadky a prišiel do poroty také, že Anka Divičová bola začiatku v porote, ale Alfred Boruši Štván, viete, známe meno, muzikológa, Bartok, rádiu. A keď videl, viete, že tie autobusové pesničky a že katastrofa z ich odborného pohľadu, ale my sme vedeli to, ktorí sme to začali organizovať, že tí ľudia, ktorí to vedú, alebo tie súbory, alebo tie spevokolia, alebo tie folklórne skupiny vedú, že tam toľko lásky, toľko času a toľko oduševnenosti investujú a robia v tom najlepšom slova zmysle a nevidia, že to nie je dobré. A preto sme začali s tým, že boli tie odborné školenia, že sme boli aj tieňová porota, keď sme boli v Čiernom Balogu, v Dobrej Nive. Jednoducho začali sme pomáhať. Výber, vlastné prostredie, javiskové spracovanie, tematika a mohla by som pokračovať. Teraz, keď sme už mali v Lani, lebo na budúci rok bude znova slovenský Škovránok, tak vlastne tí istí odborníci, či to tento Alfred Boruši Štván alebo Juraj Matiáš, hovoria, že za tie roky sme prešli úžasným vývojovým skokom. Teraz, kde sú tie súbory? A hovoria, že ktorýkoľvek náš národnostný folklórna skupina alebo spevokol by mohol ísť do celoštátnej prehliadky, lebo je na tej úrovni. A vy, viete, tuto vidím, že Lukáčka, akí boli superovité, alebo môžem povedať ostatné spolky, ktoré ste tu, čo ja viem, hneď Canto a tak ďalej, že aká je to vec, a to je nielen vec toho, to je tá hrdosť na ten svoj folklór, ale to je tá hrdosť na tú svoju dedinu, na tie svoje korene, na tú svoju identitu. Jeden folklórny súbor alebo spevokol je pre jednu dedinu viacej ako zaspievanie 5-6 ľudových piesní. To je tá komunita, ktorá drží tú slovenskú národnosť pokope. To je to dôležité poslanie. Nie len tá odbornosť a tak ďalej. To je veľmi dôležité. Ale na nás, ktorí sme vo vedení ktorejkoľvek civilnej organizácie alebo nejaké inštitúcie, o tom, aby sme im poskytli pomoc, aby to robili, aby tá ich práca mala ten efekt, ktorý má mať jednoducho. A teraz tomu najzávažnejšie, toto to je folklór, to viete, že to je moja srdcovka, to mám veľmi rada. A mohla by som hovoriť o banku, ale nebudem hovoriť o banku, lebo to by ste tu boli veľmi dlho. Takže prejdem na niečo úplne iné. Pritom čas platí aj pre teba. Ale sme veľmi v časovej rezerve, takže dobre. Systémovosť.
Začnem hovoriť, tie spievanka vršovačka. Máme tu práve mládež a máme tu aj školu v prírode. Tuto z Ďurku, skade sa poznáme, škola v prírode. Keď je tu Máte z Luciny, skade sa poznáme, z Luciny zo školy. Jednoducho máme tu strašne veľa známych a vtedy, keď sme začali s touto školou v prírode, tak som si povedala, že raz sa nám to vráti, raz. Že boli v tej škole v prírode a že zoznámili sa, že Mlynčania boli prvýkrát, ja neviem, s Šabačudom. Hej, a že aj tu sú Slováci, bože, aj tam sú Slováci. A že nejako patríme spolu a tie spoločné zážitky. A verte mi, že to sú celé generácie, hrodec to bol pojem, to bolo ako také, že ono. Takže ono to volá, kde sa ozrkadlili, ale to nie je rok, to nie je dva, to je systémovosť. A tam treba vedieť obsah tých detí zaujať. A verte mi, že po všetkých tých rokoch skúseností, čo mám do školy v prírode, od roku 2006, jeden rok sme nemali školu v prírode kvôli covidu. Jeden rok. A stále to bolo. A verte mi, že to zážitkové, tie zážitky platia najviac pre naše deti, ale nie pre deti, aj pre gymnazistov, aj pre našu mládež. To znamená niečo prežiť, čo nás spoločne spája. A každá škola v prírode má svoju tematiku. Napríklad 3 roky boli, že láska vo všetkých podobách. A to bola láska, tá tínižerská láska jeden k druhému, ale to bola láska k prírode. To bola láska vo všetkých podobách. A verte mi, že keď sa o tomto hovorilo s deťmi, tak ich to veľmi zaujímalo. Málko sa takto s nimi otvorene rozpráva. Teraz sme napríklad mali, že v tomto roku tolerancia a priateľstvo. A napríklad hovorilo sa o tom, že to je tvoj priateľ, keď sa poznáš s 200 ľuďmi na Facebooku. Je to tvoj priateľ, bo na Facebooku je. Ale raz za rok ti napíše správu, že šťastné narodeniny. Je to tvoj priateľ? A takéto témy sa preberali s deťmi, teda deťmi. 13 ročov, ja neviem, čo dieťa, žiakmi, hej, študentmi. A verte mi, že dalo sa s nimi zhovárať, bola téma. Ale čo najmenej vedeli a čo nás tak veľmi, veľmi zarmutilo, som povedala, strašne málo vedeli o sebe, o historii Slovákov v Maďarsku, nevraviac o osobnostiach. My sme, už to im rozpomínali, že tento rok sme vyhlásili spolu ľudové novinami aj Slovákom, že rok osobnosti a máme tu osobnosť, máme tu Zoltán Barkan je osobnosť, Ďulo, aha, my tu máme samé osobnosti, ale Ďula je už osobnosť teraz v ľudových novinách. Nečítal si sa, že si osobnosť, bože. Nečítaš ľudové noviny. No, takže deti nevedia o deti, ani študenti nevedia, že my máme úžasné osobnosti, len ich nepoznáme a to je veľká chyba. O niečo sa potrebujú opreť, na niečo musia byť hrdí. Lebo v čom je výborná maďarská, maďarské výchovné... Propaganda si chcel? Propaganda je to propaganda. Hát? Ja to poviem tak, že čo robia Maďari dobre, ale naozaj dobre, že ja už vidím, že materské škole majú 15. marca kokardo. Že tak sú vedení k tomu, že všetko to, čo sa v maďarských dejinách dialo, že učia, že naozaj sú hrdí na to. Takže, no oproti tomu, my veľmi, veľmi zaostávame, čo týka Slováci, či to na Slovensku, alebo Slováci v Maďarsku, že veľmi, veľmi. A v tomto vidím jeden veľmi veľký priestor, kde môžeme dosiahnuť veci. A tie konkrétne nápady, budeme pokračovať všetkom tom, čo som povedala, spievanka veršovačky. Každý, aj tento rok, bolo, že počkajte, 460 detí. 460. V školských kolách, a už potom v celoštátnom kole bolo vyše 200.
Ale to boli múky, že neboli peniaze, lebo tak neskoro prišli peniaze, že keby nie pomoc všetkých krajín, spojite sa aj túto prvého radu, tak nie sú tieto kolá. Takže všetko to, čo doteraz fungovalo, myslím, že bude pokračovať naďalej, ale čo by som chcela veľmi tak zvoradniť, ja som rada, že sú tu aj predstavitelia spoločenskej organizácii. Včera sme si toto veľmi dlho vydebatovali aj s mládežníckou organizáciou, že niekedy sa mi zdá, že všetci ideme za jedným cieľom. Niekedy si mi to pripadá, že sme ako diaľnica, 6 prúdovka. Každý ide z A mesta do mesta B, tam je nás cieľ, ale sa nejako nestretneme cestou, viete? Že voľako, že aby sme si nejako určili, že čo je náš spoločný cieľ a že my, ako môžeme k tomu prispieť. Či zväz, či iná organizácia, alebo samospráva a tak ďalej. Čo týka kultúry alebo toho vzdelávania. Konkrétne poviem, konkrétny prípad, na čo som začala spolupracovať. Tam je očividné, je tenás, že máme veľký nedostatok detských, či to folklórnych súborov, detských súborov, akýchkoľvek pohybových spolkov, kde deti tancovali, akýkoľvek čo, tanec, akékoľvek moderné alebo folklórnej podobe. A tak som začala spolupracovať s Univerzitou Matia Bela. Oni majú na toto vypracovaný projekt a tu by sme mohli napríklad urobiť spolupráci s mládežníckou organizáciou, celoštátnou slovenskou samosprávou. Jednoducho taký projekt, že by sme aj tejto slovenskej vzdialenosti alebo tým školám pomohli tak, aby tam napríklad bola aj tá spomínaná ľudová škola umenia, lebo to je plus tej slovenskej škole, ale aby tam bol nejaký súbor a tam aj ten mládežník môže uskutočniť tie školenia, naučiť sa tú pohybovú výchovu, lebo to je aj rytmika, aj ten tanečný pohyb. Nemusí byť folklorista až taký, že wow, ale musí naučiť vedieť sa javiskovo spracovať tie hry alebo tie zvyky, povedzme, ktoré v tej slovenskej vzdialenosti sú. Takže všeličo sa dá spoločnými silami a každý k tomu nejako môže prispieť, lebo jeden sám je na to príliš sám a nebude sa mu dariť, ale keď spolu vymyslíme nejaký takýto cieľ a možno, že na to bude mať infraštruktúru má celoštátna slovenská samospráva, tak si povie, ktoré sú tie základné ciele a povie, že zväzy by ste mohli takto pomôcť alebo druhá organizácia takto pomôcť a takto sa to nejako podeliť o to. A spolupracovať, že nielen vo voľbách, alebo nielen tak, ale takýchto záležitostiach. A ešte raz vám je zážitok, tá väzba aj v tých voľbách, ale to nie len o voľbnú otázku ide, teda ščítať neobyvateľstva. Tá citová väzba ku kultúre, tá je tá najsilnejšia, najsilnejšia, ktorú my cítime, že máme radi slovenčinu. To je to, že tú kultúru cítime, že ju vidíme, že ju počujeme a vieme, že sa k nej viažeme. A práve preto sa aj my musíme k tejto kultúre čo najšom slova v zmysle akože inklinovať k nej, jednoducho viazať sa na ňu a jej prostredníctvom aj ten slovenský jazyk a tak ďalej a tak ďalej. Takže tie možnosti sú a napríklad včera sme hovorili, že generačný problém, dakedy na dedinách, preto nebol generačný problém, však Katka tu je, vieme, však boli trojgeneračné domy, však sa žila jedna rodina, žila v jednom dvore. A naučili sa spoločne žiť, lebo taký bol poriadok, že tí starší šli dozadu, tam v stredu a vpredu boli mladí. A naučili sa jeden na druhého dávať pozor, alebo jeden druhému pomáhať a tak ďalej. A terajšia, ja viem, že iná doba, ale vždy si ešte viem vymyslieť to, že kde sa dá ju také projekty vymyslieť, že by sa tie generácie predsa len spájali a napríklad včera ši návrh, tak asi okolo polnoci, že napríklad, čo keby nám mládežnická organizácia alebo mládež vymysleli takú, že počkajte, univerzita stredného veku napríklad
a že by nám zorganizovali pre nás, ja neviem, ktorá som už kategória celkom presne, ale tam dať dole, že tako, že aby nás oni naučili tomu, čomu sa bohovsky nevieme naučiť tak rýchlo, a to je práve tieto nové procesy, teda zaobchádzania s počítačom, s inteligentným telefónom alebo všetkými. Lebo momentálne, kto nemá tieto znalosti, tak je vo svete stratený. Ani bankovať nevie, ani nič nevie. Nič. Nič. To znamená, že by nám strašne pomohli, aby sa aj tá stará generácia, tá staršia, začenila do toho normálneho života, nie cez folklór, ale cez to každodenné bytie. Takže tých možností je veľmi veľa a nestrácam nádej. Ja som napriek tomu všetkému... Ešte stále optimista. Neviem dokedy. Ale si myslím, že... Ja pozerám, či som ešte niečo také veľmi vážne chcela povedať. Že všetko sa dá a napríklad, že tá stará generácia, by som chcela doložiť, že neviem si, aj keby zaznelo, že do zväzu nemôžu vstúpiť mladí ľudia, alebo to je mládežnická organizácia, ani keby zväz bol iba, alebo ja neviem, s radou, keď má 75 rokov zväz, koľko roční sme boli, alebo ste boli, keď ste začínali? Jedna vec, druhá vec. Mám tu takú svätý príklad, Matej je tu, tuto, Čaba, z Luciny. Oni pred 2 rokmi založili novú pomočku, kde sú sami mladí ľudia. Takže všeličo sa dá, to nie je napísané, že... A sú také, že môže byť aj tam, aj tam. Aj teraz máme také organizácie, že členom aj tam, aj tam. Takže nič nie je nejako vyhranené, že alebo tu, alebo tam. Takže zväz je v tom, že dá sa a ešte začnúť od seba. Veľakrát mi je tak smutno, že Slovák Slovákovi na Facebooku gratuluje po maďarských narodeninách, mení nám. Lebo neviem prečo. Ďakujem.